Luminous Silk product. This says this is a creamy bronzing powder and it looks stunning. Poďme si vyskúšať tento krémový bronzujúci púder od značky Giorgio Armani. Tento púder má dodať efekt opálenia. Ja mám teplejší odtieň, je to Golden Sun Rays. Aj keď sa to nezdá, ale je dosť pigmentovaný a treba mať ľahkú ruku, keď si ho budete nanášať. Niekedy sa mi stane, že na tom čele sa mi spravia flaky a nesedí to tam. Veľmi pôsobí tak prirodzene. Na tejto strane na čele ho mám a na tejto strane ho nemám. Bronzer mi normálne, že splynul s pleťou a vyzerá to veľmi dobre. Wow. Ja si kontúry, ale aj bronzer dávam takto aj na oči. Obsahuje aj oleje, ale nemám z neho ani masný, ale zase ani suchý pocit. Ten efekt mi príde úplne prirodzený. Tento bronzer mám úplne už celý nanesený na tvári. Veľmi oceňujem takú tú ľahkú textúru, že vôbec nemám pocit, že by som mala niečo ďalšie na pleti. Obsahuje aj trblietky, čo ja milujem. Čo sa mi ale najviac páči, je to, že dodá úplne taký prirodzený, jemný, opálený efekt. Videla som, že si ho dávajú aj na nos. Ja som ho už veľakrát používala, ale stále si ako si drží svoju formu. Tento bronzujúci púder nájdete na stránkach Douglas. A teraz myslím, že sa tam dá uplatniť aj nejaká zľava na ňo.